nás tu veľa. Mohlo byť aj viac. OK, tak budeš čiť. To tak býva, že človek od hudobníkov zabúda, že hudba nie je biznis v prvom rade. Hudba je v prvom rade to, že sa môžete niekde vyventilovať, to je za všetkými druhmi umenia tak. Tú pesničku som zložil presne v období, kedy som sa veľmi potreboval ventilovať. Abstraktne. A je to v podstate asi naša najzložitejšia, najumeleckejšia pesnička, ale dúfam, že to s nimi zvládnete. Thank you.
se kereš. Nejlepší skladatel, jak ho poznám. Po mojej pravici človek, ktorého si často zavíňa s mojim bratom. Možno na tom aj niečo bude. Juraj Priedoň. Ajme Vyšňanský Murčevče na zaplieska, ak nás zaslúži. Ja som Branislav Vyšňanský, my sme Radio Business a ďakujem vám za tento deň. Ďakujeme krásne.